Presné dáta a štatistiky ako firma k dispozícii nemáme, ale sú globálne štatistiky, ktoré sa venujú tejto problematike a v súčasnosti je to okolo dve tretiny firiem, ktoré sa venujú aktívne vzdelávaniu a školeniu svojich zamestnancov. Na Slovensku toto číslo bude možno menšie, ale tiež verím tomu, že aspoň tých 50% firiem sa tejto téme venuje. Čo je ale dôležité povedať, že vzdelávanie zamestnancov vie pomôcť odstrániť až 70% bezpečnostných hrozieb, ktoré môžu vzniknúť. No tak vzdelávanie, verím tomu, že všetci chápeme, že je všeobecne dôležité. Čo sa týka bezpečnosti, je dôležité, aby možno zamestnanci, ktorí sa v živote nestretli s nejakým bezpečnostným incidentom, nemajú páru, ako sa vie útočník správať, mali aspoň základné znalosti, ako identifikovať bezpečnostnú hrozbu, ako na ňu reagovať, ak sa správať v tom prostredí tej organizácie. A tak ako som už aj v minulej otázke povedal, 70% incidentov vieme odstrániť len správnym vzdelaním zamestnancov, ktorí vedia, ako majú reagovať v prípade toho, že nejaký incident nastane. Čo sa týka best a worst cases, tak best case je taký, že ani neviete, že niekto na vás útočí v prípade, že sa deje nejaký phishing a tí ľudia naozaj aktívne reagujú, ignorujú takéto maily, prípadne to pri najlepšom nahlásia, ale vedia, ako majú reagovať, správne si nastavujú heslá a poznajú už tie základné bezpečnostné princípy. Čo sa týka worst cases, worst case môže byť naozaj až taký, že reálne behom pár minút jednoduchý phishingový e-mail, prípadne ransomware, ktorý sa tvári, že ho poslal niektorý váš interný zamestnanec kolegovi, dokáže odstaviť celú operatívu organizácie. Naozaj môžete mať neprístupnené faktúry, objednávky v prípade výroby, vie byť pozastavená, reportingy podobne môžu prestať fungovať a naozaj môže trvať dlhú dobu, kým ste znova schopní to spojazniť, prípadne útočník vie od vás vypytovať nejaké výpalné. Čiže naozaj jednoduchým vzdelávaním tých ľudí dokážete zastaviť takéto aktivity útočníkov a ochrániť tú organizáciu aspoň v prvej úrovni. Idem vymenovať všetky, pretože je naozaj množstvo, ale čo sa týka tej bezpečnosti, tak naozaj z pohľadu tých zamestnancov by mala byť taká základná awareness. Čiže mali by vedieť identifikovať a byť ostražitý, kriticky mysleť a na základe tých pravidelných školení byť taký ostražitý pri tom rozhodovaní a vedieť identifikovať nejakú základnú hrozbu phishingu, prípadne nejakého ransomwareu alebo útoku na tú organizáciu. Taktiež by mali vedieť nastavovať si správne heslá, voliť správnu politiku hesiel a vedieť reagovať hlavne na tie incidenty. Lebo často, keď už sa aj nepodarí zastaviť ten incident, dôležité je vedieť informovať o tom tú organizáciu, že niečo takéto vzniklo a poznať ďalšie kroky, ako sa správať. To isté platí aj pri tej organizácii. Organizácia by mala vedieť reagovať, mať vypracované aspoň základné politiky, keď nastane takýto bezpečnostný incident a samozrejme zamestnanci by o tom mali byť poučení. Taktiež platia rôzne pravidlá, ako mať nastavenú dvojfaktorovú autentifikáciu a základné bezpečnostné princípy, ale to už sa viete dozvedieť aj od kvalitného risk manažera alebo aj v našej bezpečnostnej príručke. Čo sa týka vzdelávacieho programu a kľúčových prvkov v rámci kybernetickej bezpečnosti, tu je toho naozaj mnoho, je to úzko prepojené aj s predchádzajúcou otázkou. Vzdelávací program v rámci kybernetickej bezpečnosti by mal byť hlavne, zamestnanci by mali chápať jeho dôležitosť, nemal by byť obsiahly, ale stručný, tak aby ich to neunudilo, pochopili základné princípy k tej bezpečnosti, ako reagovať na incident, ako identifikovať hrozbu, ako sa správať v tej organizácii, aké má organizácia nastavené politiky, prípadne potom ďalšie špecifika pre danú organizáciu. No a následne v rámci týchto aktivít by mali byť tí zamestnanci pravidelne preškolovaní. Čiže nemalo by to byť len jedno školenie, ktoré si možno niekde vyklíka alebo spraví nejaký kurz pri nástupe do organizácie, ale naozaj sa tu jedná o tú pravidelnosť, prípadne niekedy aj náhodnosť tých školení, aby naozaj sa testovalo to kritické myslenie, lebo práve keď je človek nepripravený alebo to nečaká, tak vtedy sa vie ten incident stať.